Rozhodně čeká. Ale ty se kolády mohla. Máte 300 ľudí, kto má si môže, keď sa spôjde, Vy ste prešile, Braňo. no, dobre, všetko musí byť v hlave. No, kde mi? No. No veď za to. No nikto nevie. Nevie tam hore. Ahoj, pomalo. Ešte sa stopí? Jaké písmeno ide robiť sa staví. Ja viem, čo ide robiť. Pírešo. Že sa im to spojilo. Dobre, Tomáš, odpoď sa, ty Marek. Nie, poď. Dobre, zober si svoje deti. Dobre, stop. Druhou pracovný, hej. Urobte, hej, lanárte, to znamená Dvorský, Tomášek, Lebido, to je 3. Ideme asi šlapať do kopca a do toho, aby to boli. Nie, podľa mňa budete ťahať. Nemôžem, ja som z tlače. Tlač 4. Tlač 4. Slavo, koľko vás je? 7, to je dobré. Koľko vás je? A dáme v našom družstvu. Šalenie rodičov s deťmi. Čo do seba? Spočíva v tom, že váš 6 tímov. Sa mi vyukáž. Sapka plus 1. No tak ešte. Bráňo, to je biela plocha, neruž ju. My začíname Dobre, figurovci. Lebidovci majú Š. ešte len metr. Či tam si nespravil, kde majú začať. Lebidovci majú M. To vy ste sa tam objímali. No jasné. Hej! Táta vody. No, porota sa poradí. Nakoniec vyhrá on. Problémy. Normálny ladoborec, snežný pluch. Naslúši vám to. Vetri. Už sa zapojil. Nie, Braňo. Tam ho oťahni na bok. Čo urobíte? Štivo, počkaj ešte chvíľu. Gule lietajú. Taká vážená osobnosť. Kam to ideš? Vyhodnotenie. Zabieru. Porota. Ote, použil som nesprávne adjektívy. No prejdi k veci. Ja nemám doma kameru. Ani my tiež nie. Bejka. Marek. Sorry. Pán to trafnú do tváre. A Sauči. Také má krásne vlasy tá Lidka, nie? Veru. Ja im dám. Myslíš farbu?